Ja som si z tejto správy tak vybrala skôr niečo pozitívne, ten charitatívny kalendár. Lebo my s Oľou, teda ty už asi 4-krát a ja viackrát chodíme pomáhať tým do Slobody zvierat, že im chodíme nafotiť kalendár taký charitatívny. Aj tohto roku sme boli, že Oľa, takúto krásnu fotku máme spolu, že? No, tak... No tak nehnevajte sa, ale pred chvíľou tu ste asi 4 hodinu hovorili proti reklame a teraz robíte... Robím čokoľvek na svete, ale chcem povedať, to už sa o mne vie, som skrátka postihnutá, ale ja Golge chcem povedať, ja sa jej chcem poďakovať za to, že chodí toto robiť, lebo ona zvieratá vôbec nemusí. Ona sa proste, to, ja to nechápem, a keby ste videli to fotenie, ako prebieha, takého psiska jej z útulku dali do rúk a ona, ježiš, som videla, že sa bojí, to neodfotí, tak poprosím tú pani Dugovičovú, mačičku malinku jej dajte nejakú, tak jej dali mačičku malinku a Olga ju do toho kalendára držala takto. Taký ksicht, že Ole. A tá fotografka povedala, viete čo, ja hovorím, to je ťažké s tými zvieratami fotiť, lebo oni nerobia, čo človek chce. A aj Ola mala problém a ona, no, ako je to naozaj ťažké s pani Feldekovou. Ako, viete, koľko záberov sme zopakovali, kým sa usmiala. Ďakujem ti krásne.